No najdôležitejšie je si uvedomiť, že keď sa rozhodnem dať sa zaočkovať, keď hovorím o dobrovoľnom očkovaní, robím pre seba v rámci prevencie najviac, čo môžem urobiť. Lebo je to dostupné, vieme, že je to bezpečné, je to aj účinné, takže pre 12, 13 a 14 ročné deti na Slovensku od decembra je hradené očkovanie, to znamená, že nie je potrebné platiť za očkovacie látky a pre túto vekovú kategóriu, pre deti 12, 13 a 14 ročné sa očkovanie realizuje tak, že sa podávajú 2 dávky očkovacej látky. Očkuje to obvodný pediater, to znamená lekár, ktorý je pre deti a dorast, tam, kde chodia deti vlastne na preventívne prehliadky, alebo ak majú nejaké ťažkosti, lekár predpíše vakcínu na recept, vyberie sa v lekárni a zaočkuje sa dieťa v ambulancii. A potom na to druhé očkovanie príde s odstupom 5 mesiacov, spravidla do 1 roka sa zrealizuje to očkovanie. Sú potrebné pre túto kategóriu vekovú 2 dávky. Už potom nie je potrebné preočkovanie. Takže ideálne je to, keď majú deti 12 rokov, 13 alebo 14, prísť, opýtať sa pani doktorky, ktorá vysvetlí, aké má tá vakcína, samozrejme výhody, predpíše recept, prídu s vakcínou a môže byť zaočkované dieťa. Ak teda už je nad 15 rokov veku, to znamená dovršilo 15. narodeniny, tak takisto je možné očkovať u obvodných pediatrov. Je možné očkovať samozrejme aj u gynekologa alebo aj u iných špecialistov, ale spravidla to realizujú vždy obvodní lekári, pokiaľ viem, alebo sú očkovacie centra. V tom prípade ale je potrebné podať 3 dávky, takisto sú tam špeciálne odstupy, väčšinou do 1 roka sa podajú 3 dávky, len je potrebné už za každú jednu vakcínu zaplatiť. Cena je asi okolo 122 €, s tým, že medzi 15. a 18. rokom prispievajú na vakcíny zdravotné poisťovne. To je potrebné si tiež zistiť v zdravotnej poisťovni, že po absolvovaní všetkých 3 dávok, niektorá poisťovňa aj po podaní prvej dávky, keď si necháme doklad z lekárne, že sme vakcínu si kúpili, máme doklad, že sme vakcínu dostali od lekára, ktorý nám ju podal, tak zdravotná poisťovňa prepláca určitú časť tej ceny vakcíny. Ja viem, že niektorá zdravotná poisťovňa má tú úhradu naozaj skoro 3/4 ceny vakcíny, že vedia uhradiť. A nad 18 rokov veku už ale zdravotné poisťovne úhradu nerealizujú, čiže je možné sa zaočkovať, je sa možné zaočkovať takisto u všeobecného lekára pre dospelých, alebo môže to aj špecialista, gynekológ, urológ, dermatológ, očkovacie centrá to takisto realizujú, takže je možné sa objednať alebo aj bez rezervácie prísť a zrealizovať očkovanie rovnakým spôsobom. Predpíše sa vakcína na recept, vyberie sa v lekárni a zaočkuje sa.